hokejistov. Bolo to veľmi úžasné. Sú veľmi dobrí hokejisti, snažia sa a sú veľmi kľudní. Vytrvalo za talent vyhráva hry a sila tímu vyhráva majstrovstva. HC Košice predstavilo silný príbeh hokejovej sezóny. Zdolali náročnú cestu prekážok, diskomfortum, tréningov fyzických, ale i mentálnych. Zaslúžený majstrovský titul vyvolal doslova eufóriu a superlatívom nabité emócie, ako na ľade, tak aj na oslavách v centre Košíc. Titul majstrov patrí aj skúseným profesionálnym trénerom, ktorí svojou húževnatosťou a obetavosťou boli zárukou úspechu na dobudnutia sily, kondície hráčov, správneho mentálneho nastavenia a cibrenia taktických zručností. Evidentným výsledkom profi prístupu k hráčom bola hra so srdcom a sila jednoty tímu. Je to za každým, hlavne o tej partii. Opäť toho roku sa dala dokopy neskutočná partia, dokázali sme to, zomkli sme sa a vždy je to o tej partii a všetci môžeme byť na seba veľmi hrdí, že sme po 8 rokoch dokázali priniesť domov pohár zase. Čo vás nejakým spôsobom dalo dokopy, aby ste sa nevzdali a aby to išlo ďalej? Tak nejhúč bylo asi na začiatku sezóny, kdy sme prohrali tie 4 zápasy. A tam sme to zvládli, že nás vlastne podpořili vlastne i vedení a nezabalili to, takže ten začátek nás smrl nejvíc. Ja hovorím, že to je také puzzle. Jednoducho, každý jeden ten dielec musí zapadnúť do toho druhého a toto keď sa stane, tak to je ten výsledok a toto, čo je teraz na tom pódiu a oslava titulu. Všetci sme videli jeden skvelý tím. Ako ste mohli vidieť, chlapci sa naozaj veľmi snažili. A nebolo to len o tom, ako dobre hrali, ale hlavne o každodennej drine a tréningu. Jednoducho si všetci chceli svoju prácu urobiť tým najlepším spôsobom, ako sa len dá. A ja ako tréner som mal na nich fakt vysoké nároky. No môžem povedať, že sa toho zhostili naozaj výborne a úplne zaslúžene potom aj dosiahli maximum. HC Košice získalo víťazstvom kvalifikáciu do hokejovej ligy majstrov, ktorá mení svoj formát s nižším počtom účastníkov, s cieľom kvalitnejšej úrovne a exkluzivity. Žrebovanie prebehne 24. mája. Uvidíme, je to finančne veľmi náročná súťaž. Uvidíme, čo bude s Tilkou, so Tilkou, ktorú čaká veľká rekonštrukcia a uvidíme. Je to v podstate taká téma na najbližšie týždne. Ak by ste mali jedným slovom povedať celý pocit z toho všetkého, tak aký by bol? Fantázia a hrdosť na tento tým proste, čo dosiahol. Čo by ste im zapriali do ďalšej sezóny? Triple. Majstrovský titul takisto. Všetko, len to najlepšie. Veľmi dobre. HC Košice, ďakujeme.